Čauko, takže to som ja, MS Shocker 1. Chcel by som vám ukázať JavaScripty. Takže, zistenie hesla v rámčeku. Skopírujete si, idete do Mozily, alebo do hociakého prehliadávača. Ja idem na Gmail. Dáte tam na nejaké heslo. Alebo keď tam bude nejaké uložené heslo, tak si ho môžete dať. Takto do vyhľadávača si dáte ten JavaScript, dáte Enter. Heslo na tejto stránke vám vypíše takto a tuto budete mať heslo. A druhý skript je o tom, že idete napríklad na Facebook alebo na hociakú stránku. Volá sa menenie strániek. Skopírujete si ho. Potom si ho tam prilepíte. Dáte Enter. Takto si tu môžete zväčšovať logá, zmenšovať ich, také veci. Môžete si takto vymazať toto. Môžete si tam napísať čeličo. No a ešte tu mám jednu menšiu zábavku pre vás. Takto idem na Google. Tuto mám toto logo. Odstránim si ho. Musíte tam najprv dať JavaScript, potom si ho odstránim. Takto. Tuto potom mám tu Gmail logo. Také jedno Gmail logo. Dajte si ho sem. Môžete si ho zväčšiť. Nemusíte tam dať len logo. Môžete si tam dať hocičo. Napríklad vám ukážem to takto. Z YouTube si tam môžete dať. Takto si dáte. Takto si dáte proste logo odtiaľ. Preč. Ale musíte ho nájsť v takom formáte, ktorý je dobrý, lebo tento, čo mám ja, to nie je moc dobré. No, ale môžete. Urobím to takto. Skúsim z Facebooku zobrať to logo. Dobre, to sa ešte dá. Takto idete na Google. Dáte si tam JavaScript. Odstránite ho. Premiestnite si tam Facebookové logo. Majte si ho zväčšiť. Takto. Vidíte? No, toto je všetko zatiaľ. Píšte mi, odoberajte, dávajte lajky, komenty a také veci. Takže čaute a napíšte, aké mám dať ďalšie video. Čaute.